Dnes tu máme niečo z druhého súdka. Máme štvorizbový byt, ale v pôvodnom stave. Poďme sa na neho pozrieť. Ponúkaná nehnuteľnosť má výmeru 78 m2 plus 15 m2 balkón. Predáva sa v pôvodnom stave, tak ako ju vidíte na videu. Byt pozostáva z 3 obytných miestností, z toho jedna je priechodná, obývačky, kuchyne, šatníka, kúpeľní a toalety. Bytový dom sa nachádza v slepej ulici, čo vám zabezpečuje maximálne súkromie a tichú lokalitu. Má výbornú občiansku vybavenosť vďaka domu služieb, ktorý sa nachádza 200 metrov od bytového domu. Tento štvorizbový byt je ideálny pre väčšie rodiny, ktoré si ho môžu zrekonštruovať podľa vlastnej predstavy. K nehnuteľnosti samozrejme prislúcha veľká pivnica o výmere 4 m2.